V tejto chvíli možno by som začala naším už takým tradičným hosťom, pánom Tvrďakom. Príjemný dobrý večer. Ten je po mojej pravej strane. O chvíľočku teda budete hlavne vidieť jeho prácu, na ktorej on bude teda pracovať. Opäť je to portrét. A určite v našom vysielaní nájdete aj odpovede, že čo budeme robiť s tými portrétmi našich hostí, ktorí k nám chodia. A to je možno aj čas na to, aby som po mojej ľavici predstavila dnešného hostia Tibora Iča z Magistrátu mesta Košice. Príjemný dobrý večer, s ktorým sa budeme baviť. Dobrý večer, s ktorým sa budeme baviť na tému pod názvom Schengenská brána. Možno by si niektorí predstavujú pod tým, že sa budeme venovať teda nejakým hraniciam otvoreným, ale my sa práve, že možno budeme baviť o tom, že kde sú tie hranice zatvorené, kde tie víza ešte stále treba. Teraz v predvianočnom čase viacerí ideme na tú Ukrajinu skôr za nákupmi, ale ono sa dá v rámci tohto projektu Schengenská brána ísť aj za kultúrou. Tak skúsme aspoň tie posledné podujatia možno a aj vysvetliť, že čo to je tá Schengenská brána, čo to je za projekt. Áno, tak je to pre všetkým metafora. Samozrejme, že tou bránou nerozumieme reálnu fyzickú bránu, rozumieme tým skôr priestor pre komunikáciu. Mesto Košice má veľmi dávnu partnerskú dohodu s mestom Užhorod v Zakarpatsku. Je to dohoda, ktorá svojho času mala byť veľkou výzvou do budúcnosti. Ako vieme, Slovensko sa ocitlo v schengenskom režime. Ukrajina bola oddelená od Slovenska, teda aj od Košíc do východného Slovenska schengenskou hranicou. A uvažovalo sa teda, ako docieliť, aby táto schengenská hranica sa nestala železnou oponou. Aby nás od Užhorodu, od mesta Košice neoddelila nová železná opona. Preto sme prišli s myšlienkou urobiť projekt, ktorý by vlastne tento dialog udržal pri živote. Dialog medzi dvoma partnerskými mestami. A vyžili sme na to projekt Karpatský Euroregión, ktorý vlastne bol našim, dá sa povedať, takým spoluautorom projektu. A projekt navyše podporilo aj Ministerstvo výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. Takže vytvorili sa všetky podmienky na to, aby sme v uplynulom pol roku mohli začať s Užhorodom a so Zakarpatskom intenzívne komunikovať. Ako ste povedali, naozaj hlavné témy by mali byť vzdelávanie, aj boli vzdelávanie a rozvoj cestovného ruchu. Aj keď sme hovorili teda v minulom čase, vy ste sa rozhodli, že tento projekt bude žiť aj naďalej. Napriek tomu, že možno nejaké tie svoje aktivity už ukončil. My máme k tomu aj obrázky, takže ja poprosím réžiu, môžeme aj komentovať. Áno, tak vidíme sochu, ktorá je známa všetkým. Andy Warhol, je to veľmi známy Rusín, veľmi známy reprezentant tejto kultúry. Na mape, ktorú ste videli, je vidno, že Zakarpatsko je skutočne len malou červenou bodkou, kde si v tej obrovskej Ukrajine. Toto je pán Kováč, náš dobrý partner, s ktorým sme vlastne realizovali témy rozvoja cestovného ruchu. Tento obrázok je z Mukačevského hradu. Je to také paradoxné. V Mukačeve si opatrujú tento symbol, vlastne symbol maďarského štátu, vtáka Turula. Tu vidieť, že Zakarpatsko je skutočne multietnické a multikultúrne, pretože tieto sochy neboli podriadené vandalizmu ani zničeniu. Toto je také krásne súsošie tiež z Mukačevského hradu v Zakarpatsku, súsošie mladého Františka Rákociho II., ktorého všetci poznajú, a jeho matky Heleny Zrinskej. Tu vidieť, ako sa tie naše dejiny východného Slovenska, Košíc a Zakarpatská prelínali. To je tiež taký pohľad na Mukačevský hrad, mimochodom nádherný turistický objekt, tam by som doporučoval návštevu Košičanom. To sme zase pri tom cestovnom ruchu, no na druhej strane, veď ako ďalej tie obrázky aj môžu ísť. Čo môžu napríklad, keďže tento projekt bude žiť aj naďalej, čo môžu Slováci poskytnúť Ukrajincom, také, že know-how, a na druhej strane opačne Ukrajinci nám? Áno, v rámci projektu sme ponúkli jedno veľmi pekné know-how, a to sa volá slovenský jazyk. Aj sme pripravili seminár pod názvom Slovenský jazyk, kľúč od Schengenskej brány. Cieľom bolo vysvetliť, ale aj prezentovať slovenský jazyk ako oficiálny jazyk Európskej únie, ktorý by mohol byť v Zakarpatsku vlastne tým kľúčom, pretože na Zakarpati žije veľmi početná slovenská etnická menšina a v Zakarpatsku slovensky hovorí a rozumie takmer každý. Čiže je to naozaj istý pomyselný kľúčik a vlastne aj takýmto spôsobom sme chceli prezentovať našu kultúru cez náš jazyk a stretli sme sa s veľkým porozumením, aj to stretlo s veľkou odozvou na Užhorodskej národnej univerzite. Mňa by zaujímalo, my sa pohybujeme teda po magistráte, v zasadačkách sú rôzne prezenty z partnerských miest a rôznych krajín, štátov, či už Spojených štátov. Sú
je tam aj Rusko, je tam proste strašne veľa tých krajín, s ktorými sú tam rôzne taniere, knihy, historické nejaké biltény a tak ďalej. Sú to len formálne vzťahy, alebo keby sme mali povedať, že z tých všetkých partnerských miest, ktorých je desiatka, ktoré mesto má, kde naozaj funguje tá spolupráca, že sa vymieňajú tie skúsenosti, ľudia medzi sebou komunikujú, stretávajú sa. Treba povedať, že tie partnerstvá boli často šité horúcou ihlou, že nie všade sa podarilo naplniť zmysel týchto partnerstiev. Povedať, že by to nejak všetko fungovalo ideálne, vo všetkých prípadoch sa nedá. Často boli veci naozaj formálne. Ja nemám, ani mi neprináleží hodnotiť úroveň týchto vzťahov. Chcem ale jedno povedať, že Užhorod, ktorý máme hneď za rohom, ktorý je veľmi podobný Košiciam svojím charakterom, minulosťou a ktorý je mimochodom veľmi krásny. Kto tam nebol dávno, doporučujem sa pozrieť. Je to európske metropolitné krásne mesto, ktoré rastie do krásy a tá promenáda popri rieke Úh je doslova ako nádherným zážitkom. Tak toto je niečo, čo do budúcnosti je veľkým prísľubom. Takže verím, že práve v tomto prípade to nebude formálne a bude to fungovať. A z Užhorodu sme si nedoniesli tanier, ani oni nám neponúkli tanier, ale mám so sebou normálny kľúč od Schengenskej brány, digitálny kľúčik, ktorým by sme si chceli túto bránu otvárať. Áno. Dobre, tak to by možno aj mohla byť posledná veta toho, čo sme teda chceli týmto povedať, že prečo sme sa bavili o tej Schengenskej bráne. Vieme teda, čo vidíte v Užhorode, čo Košice môžu ponúknuť. To tiež teoreticky vieme, ako Košičania. Ďakujem veľmi pekne. Áno, prosím. Môžeme sa ešte na záver pozrieť teda, ak už pán Tvrďák teda dokončil svoje dielko, tak takto vyzerá Tibor Ičo. Pán Ičo sa teda usmial. Vidíte sa v tom? Zachmúrený. No možno ste takto na pána Tvrďáka. Môže byť. Ale to, čo ste hovorili, bolo pozitívne. Pán Tvrďák ma už kreslil po druhýkrát, naposledy pred 20 rokmi, takže no tak to viete porovnať. Tú zmenu, áno. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem.